grupy, ktorá má svoje záujmy. To naozaj nie je tak, že by to bolo dnes, ja neviem, že sa založí nejaká strana, ktorá hlása nejaké úžasné ideály, humanistické, ja neviem, bratstvo, láska, sloboda. A okrem bratstva. A teraz, že teda bude môcť fungovať. Pochopiteľne je to vždy nejakým spôsobom previazané. Už dnes, niekedy to ešte možno fungovalo aj povedzme v tých 60. rokoch minulého storočia inak, zvlášť teda na tom západe, nehovorím zrovna o Slovensku a o našom ostbloku, ale hovorím o teda niečom, čo sa v skutočnosti podobá už veľmi na demokraciu, ale zdiaľ tá od povedzme tých 60. 70. rokov nadobúda rapidne iný tvar. To znamená, že ľudia sú dnes vystavení tlaku médií, ktoré podliehajú ekonomickým záujmom. A koniec koncov vieme, že tie veľké médiá, tá veľká mediálna päťka, ktorá dnes vo svete rozhoduje, v tom západnom, najmä v západnom svete, ale aj už samozrejme v okupovaných krajinách, ktoré vlastní de facto, tak dnes rozhoduje o tom, čo si majú ľudia myslieť a ja by som si vôbec nemyslel, že ľudia sú hlúpi, stále nám je to podsúvané, ale to je strašná blbosť. To ja neverím tomu. To proste áno, určite existuje veľké percento ľudí, ktoré sa nezaujíma, ani nemá prečo a tak ďalej, ale normálni bežní ľudia, ktorí sú zorientovaní, ktorým je myslenie vypláchované dennodennými dávkami nezmyselných relácií v televízii a samozrejme, že oni si môžu dohľadať tie informácie inde, to je pochopiteľné, ale napriek tomu ten mainstream má stále na nich a zvlášť teda na generáciu 30 plus alebo 40 plus ešte stále obrovskú silu, pretože to, čo je v médiách, zvlášť v tých mainstreamových médiách, znamená, že povedzme v televízii a v rádiu, tak to je pravda. Takže tomu dôverujú. To, čo je na internete, už je spochybniteľné, pretože na internete, a to vieme, sa nachádza rovnako tak balast, ako aj pravdivé informácie a nie každý má tú schopnosť analyzovať a selektovať informácie podľa toho, ktoré sú pravdivé alebo ktoré by mohli prinášať nejaký užitok a ktoré nie. A balast je veľakrát dávaný na internet na schvál práve týmito ľuďmi. A potom sa to zdiskredituje a zabalí sa to vlastne celé do jedného veľkého, proste do jednej veľkej kravice, že všetko je proste lož. Áno, ale preto ja napríklad osobne internet používam len v zmysle aktualizácie, ale nie je to akože pre mňa zdroj. Nikdy ani nebol, a možno ani nebude, by som povedal. Pre mňa je naozaj zdrojová literatúra, či už zahraničná alebo slovenská, ktorá je dostupná v slovenských, myslím, knihkupectvách, alebo teda aj na internete, cez internetové knihkupectvá. A toto by som odporúčal si každému, že teda tam je to dobrý základ naozaj prečítať veľa toho, tých textov, a to sú naozaj, že tisíce a tisíce strán, a to je tak naozaj, že robota, ktorú si každý musí robiť. Ako keď chce byť niekto dobrý zvukár, tak jednoducho musí mať odsedené x hodín za Cubaseom a Nuendom a neviem čím, tak takisto, a to sú tisíce hodín, takisto. Takže sú veci v živote, ktoré sa nikdy nedajú obísť. A takisto sa nedajú obísť ani teda to, aby človek nadobudol na základe naozaj serióznej literatúry. Je to väčšinou filozofie, je to väčšinou sociológia od uznávaných sociológov a filozofov, ktorí sú voľne k dispozícii a nie sú cenzurovaní, ale ľudia o nich nevedia. A tam nájdete znova, to máte ako keď otvárate dvere v Sálenky v říši divu, to poznáte, že to sú tie úžasné veci, že Valenka krajine v zázrakov proste otvárala komnatu za komnatou, tak takisto je to aj v tomto prípade. Jednoducho, keď vstúpite do jednej miestnosti, povedzme v tej knihe, tak sa vám zrazu otvorí ďalších 10 a tak ďalej a tak ďalej. Obrovská pavučina informácií, ktoré ale už človek, keď má nejaké reálne vodítko, on musí mať ten dobrý základ. Nesmie stávať na tom, že svet ovládajú iba jaštery alebo takéto niečo, ale proste jednoducho musí stavať na niečom racionálnom, musí stavať na základe nejakých historických údajov a faktografií, ktoré sú relevantné. A potom sa dá odvíjať. A potom sa dá treba zbaviť aj o takej téme, ako sú vojny, ktoré nevidíte. A v tomto prípade je pre mňa úžasným človekom, ktorého si mimoriadne vážim, ale začínam objavovať ďalších a to je fantastické, pretože sa tej téme venujem samozrejme okrem iného aj teda tom, čo robím, a tým človekom je John Pilger. Takže ja by som v tomto hneď a teraz, ak teda niekto nepozná, tak si treba pozrieť na internete. Tibor, dáme si prestávku, trošku, aby si aj ty oddychol, zostaň na linke, telefón si daj preč od ucha a za nejaké 2,5 minúty sa vrátime.
No, môžem ešte toho ale Pilgera povedať, hej? No dobre, tak ho povedz. Lebo ja ho možno zabudnem. Sú to len 2 názvy filmov. Jeden sa volá Vojna, ktorú nevidíte, a druhá sa volá myslím, že Demokracia inak, alebo tak, Demokracia. A to si treba povedať. Každopádne pri zmienke John Pilger sa otvoria tie dvere, o ktorých hovoríme, do ďalších komnát. No, ja si myslím, že v priebehu tých našich rozhovorov pustíme poslucháčom mnohé ďalšie mená, ktoré sú prínosom v tejto sfére. Takže zadáme si pesničku a za 2,5 minúty sme naspäť. Dobre. Áno. Ahoj. Ahoj. Tak sme naspäť. Ja som zase zabudol vypnúť mikrofón, tak tu prebehli nejaké zvuky z pozadia. Tak pokračuj. Bavili sme takto, rozprávame sa s Tiborom Elliotom Rostasom, ktorý je našim dnešným hosťom a dúfajme, že bude častým, aspoň raz za týždeň, aby sme konečne mohli poslucháčom vlastne priniesť tie informácie, ktoré v mainstreamových médiách nedostávajú. Tak, naposledy o čom sme sa bavili? O tom John Pilgerovi? Áno, je to jeden z pre mňa veľmi dôležitých ľudí, lebo ak si niekto pozrie aj tie filmy, akým spôsobom on komunikuje, a vzhľadom na to, aký má kredit už od dôb vietnamskej vojny, kde robil korešpondenta amerického, a teraz nie je ani dôležité pre ktoré médium, tak každý si uvedomí, že tento človek naozaj je prirodzenou autoritou, ale nie len pre jednu, ale aj pre druhú stranu. To znamená, že ak hovoril napríklad o vojnách v Paname, v Guatemale a tak ďalej, keď hovoril o konfliktoch, ktoré vznikli na základe aktivít CIA v Strednej a Južnej Amerike, povedzme v 70. rokoch, tak tento človek potom ale mal možnosť konfrontovať tieto názory aj napríklad s ľuďmi priamo zo CIA. Bol tam, myslím, jeden z najvyšších dôstojníkov spravodajskej služby, ktorý hovoril o tom, akým spôsobom sa prevádzali a prečo sa prevádzali teda tieto vojny. Vždy spoločným menovateľom toho, čo hovoria aj oficiálne správy, ale aj títo ľudia, a ukazuje sa, že sú jednoducho presvedčení o tom, čo robia. A že to je správne a morálne. Nie všetci samozrejme, ale mnohí z nich, ako napríklad tento človek z filmu, o ktorom hovorím, z Johna Pilgera. Tak on hovoril, že jednoducho je to v záujme bezpečnosti Spojených štátov a jednoducho ako náhle je niekde ohrozená bezpečnosť, národná bezpečnosť a suverenita, tak tam jednoducho musia byť prijaté konzekventné opatrenia. Dobre, a nimi sú práve vojenské údery. Počúvaj, teraz je otázka, či tí vykonávateľia týchto vecí nie sú zrovna tak propagandou vymletí od svojich nadriedených ako ostatní ľudia. Vieš, ako môže tomu veriť, ale ako tí, čo to robia, tí vojaci alebo tí agenti CIA, tak proste to sú tak na takej úrovni, že proste môžu byť normálne iba presvedčení preto, že im to niekto nakúkal. Nie, áno, takto, že treba si pozrieť zase štatistiky, treba si pozrieť, ja vám poradím jednu vynikajúcu napríklad stránku, je to PIPA Marylandská, píše sa to PIPA a tam je strašne veľa štatistík, ktoré sú k dispozícii, voľne k dispozícii a treba sa tam tým prehrabať, nie je to jednoduché, myslím, že tie stránky boli aj presmerované. Okrem toho potom máme Massachusettský Technický inštitút MIT, to znamená človek, ktorý je tam riaditeľom, volal sa John Tierman, tak ten prednedávno vydal knihu, ja som o nej tiež hovoril, tá kniha je o tom, že akým spôsobom je podvádzaná americká verejnosť v prípade štvania do vojen, že budúcim vojakom, alebo teda tým, ktorí nastupujú vlastne do týchto misií, tak sú predkladané úplne zavádzajúce informácie, klamlivé informácie, ktoré v obete robia práve útočníka. A toto je taktika aj spravodajských služieb, samozrejme aj propagandy. Dnes propaganda
spravodajské služby a vojensko-priemyselný komplex je jedna previazaná entita, ktorú navyše, a to je teraz veľmi, veľmi podstatná vec, ktorú vlastní niekoľko korporácií, predstavenstiev. Znamená, že sú to normálne podniky. Z toho vyplýva jedno dôležité uvedomenie si, a to je, že sa v realite nachádzame v fašizme. A to nie je žiadny prídomok, ktorý by ako mal znieť ako také dobré, dých vyrážajúce expresívum, ale je to fakt, ktorý musíme vziať na vedomie. A práve tí, ktorí z nás, ktorí sa snažíme upozorňovať na to, čo sa teraz deje a k čomu sa schyluje, tí z nás robia extrémistov a nebodaj fašistov. Ja osobne som hlboko a dušou presvedčený nielen antifašista, ale ja som ktorý a verím tomu, že drvivá väčšina Slovákov a Slovanov, lebo historicky je to dokázané, jednoducho nie je orientovaná na prelievanie krvi, ani nie je krvilačným národom. To znamená, že máme skôr povahu naozaj bytostí, ktoré si vážia mier a chcú žiť v pokoji a myslím si, že ale veľa ľudí na svete takto uvažuje. Drvivá väčšina aj ľudstva takto uvažuje. Žiaľ, niektoré teda národy alebo spoločenstva, a to sú práve tie anglosaské, ktoré sa hovorí úplne otvorene, tie štatistiky znova uvádzajú, koľko teda vojen vôbec v histórii viedli anglosasi. A tam to jasne vychádza, že teda je to zhruba 80% všetkých vojnových konfliktov v dejinách viedli práve tieto národy. Ale to nemá viesť táto informácia k nejakej národnej alebo národnostnej neznášanlivosti. Je to holý fakt a s faktami treba vedieť narábať a treba vedieť ich spracovať. To je dôležité. To, že o nich hovoríme a že o nich hovoríme nahlas, nemôže byť dôvodom na to, aby sme boli označení ako extrémisti. To znamená, ak vážne spochybňujeme to, že či sa niektoré udalosti stali tak, ako nám to oficiálne médiá hlásia, práve preto, že máme naozaj dostatok dôkazov, že informácie skresľujú, ktoré sa po rokoch ukazujú ako vymyslené fakty a dokonca lži, tak z tohto dôvodu máme oprávnenie pochybovať o všetkom, čo nám v tejto chvíli hovoria. Poviem jeden príklad, aby sme teda nechodili okolo horúcej kaše. Predstavte si 60. 70. roky, nie je dôležitý ani presne ten termín, dôležitá je udalosť. Henry Kissinger, ja vám potom poviem, v ktorom filme sa to dá dohľadať. Henry Kissinger robí rozhovor s prezidentom Nixonom. Ten rozhovor bol o tom, že či majú použiť atomovú bombu. Bolo to, myslím, niekde v konflikte vietnamskom. Ale toto nie som si 100% istý. Toto si ešte túto informáciu dohľadám, aby som bol úplne korektný. Ale to tiež nie je dôležité. Bolo to proste v konflikte, ktorý mala Amerika s krajinou, ktoré bojovala. A zrejme to teda bolo v tomto Vietname. A on na to povedal, že Kissinger na to povedal, že jemu sa to zdá akože príliš veľa, ale že by bolo možno zaujímavejšie, keby tam spravili akciu, ktorá povedie k roztrhnutiu hrádze. A na to sa pýtal, že koľko bude obetí, tak on povedal, že 200 000. No, a toto je zachytený rozhovor, ktorý dnes už ale po rokoch máme k dispozícii. To nie je žiadny fake, ani hoax. To je jednoducho holý fakt. Opäť. A ten holý fakt je verifikovaný aj najvyššími predstaviteľmi Spojených štátov napríklad, pretože tie dokumenty sú odtajnené. Znamená, že ak v tej chvíli pozeráte dobové materiály, v ktorej Nixon hovorí práve v tej chvíli o tejto situácii tými prívlastkami a eufemizmami, zjemňovaniami, ako veľmi si želajú mier vo svete. A to hovoria mimochodom všetci predstavitelia, ktorí štvú ľudí do vojny. To bolo vždy, aj Hitler hovoril, že on si želá len mier a dosiahne ho aj najkrvavejšou možnosťou. To je tiež taký ako zaujímavý paradox. Ale tam už by malo byť v týchto chvíľach každému jasné, no ale teda ľudia napriek tomu ešte stále neveria, že to tak je. Aj súčasní, aj bývalí prezidenti Spojených štátov hovoria o tom, že jednoducho oni naozaj hľadajú všetky možné dostupné mierové cesty a až potom, keď sa vyčerpajú, potom musia síce veľmi neradi, ale prikročiť k tomu, že použijú silu. A ja som 20-ročná fotomodelka.
A aj tú silu použijú len tak, že samozrejme budú viesť presné chirurgické operácie, ktoré naozaj nebudú znamenať žiadne straty alebo minimálne straty na civilnom obyvateľstve. To znamená, bude sa naozaj zameriavať na infraštruktúru, na teroristov a ich brlohy, od ktorých stojí ich vidymia, ako konkrétne hovorí týmto slovníkom George Bush. Chápem